Včera ste mali mentálnu prípravu s mentálnym kočom, tak čo vám to najviac dalo? Ja si myslím, že každá si teraz uvedomila, že ten zápas je dôležitý a každá si z toho mentálneho kouča zobrala niečo. On nám tam rozprával o tom, aby sme v tom zápase každá si našla nejaký smysel toho zápasu. Každá má iný. Každá si jedna sa chce predať, druhá chce ísť na tým aj skúšať, aby to bolo pozitívne a zlepšenie si do jedného. Bolo to taká prvá skúsenosť pre vás, takáto mentálna príprava? Pre mňa nie, ja už ešte keď som mala 15 rokov a boli sme na majstrovstvá Európy v Viedni, tak sme tam mali Larisu, takú psychologičku, tak s nami robila trošku iné cvičenia a pred zápasom. A potom ešte na sabatku sme mali mentálneho kouča a teraz dostali nového, zase niečo iné, od každého si treba zobrať niečo, čo nám pomôže tomu, aby sme sa tak pozitívne a tak, aby sa máme pred tým zápasom namotivovali. Babi to ako vnímali, potom keď ste sa možno bavili medzi sebou, sa im to pozdávalo? Alebo... Áno, bolo to také jedno video motivačné a to normálne by mne až behali z obriavky. Po hrúčke boli tam také frázy, vety, potom ona vysvetľovala, čo, ako sa motivovať, ako tie mozgu, tie hemisféry si naplánovať. Čiže myslím si, že to bolo pozitívny oblast doma dievčat. Vy ste známa bojovníčka, je ťažké vyburcovať ostatné dievčatá pred takým zápasom? Pred takým zápasom si myslím, že to ťažké nebude. Takže tam bude napätie v sebe, nejaké motivačné faktory tam budú. Diváci, ľudia, rodina, ale ťažšie je motivovať dievčatá na takom zápase, ak sme odhrali v Maďarsku. To je ťažké, to sa ešte som sa nenaučila asi, ale každá taká skúsenosť ma posúva dopredu, takže neberiem v tom, že niečo zlé, že sa prehrať, som prehral dobre, rôzny výsledok, ale som si z toho zobrala, že zase inak si treba už však inamotivovať, ako už na výsledku. Padajú aj ženské kabine tvrdšie slova medzi dievčatami? Ja nie som zastanca takýchto slov, ale niekedy tu som ešte nemusela použiť nič tvrdé, iba teraz som povedala, že treba zvihnúť hlavy a netreba ísť znova dotúkať, keď sa ten zápas nepodarí a naložiť im ešte väčšie na pleci a nejaké tvrdé slovo. Nie, treba dúpať, ale nejak inak namotivovať. Ďakujem pekne. Dúfam, že to nebude na Facebooku.